Budinok radioteleviziji Vojvodini tih dňoch dostal ljemco nekonečný vypatrunok, poneže zakončena jeho fasada. Najširše to, že zakončeni 3 od 4 fasadov toho našого objektu zakryť u potpunosti zakončene. Počali sme robiť na spušťovanju povaloh u administratívnej časti, kancelarijoh robjaše patosi u jednim od 5 studijoh, takže možeme povedať, že to zakončujúci budovateljni roboti. Popri toho núka u njim skoro 100% zakončeni prostoriji, gdje budu zmesceni redakciji. Nachodzimy się u prostoriji, która, kiedy bude wszystko jak spada, u novembru bude ruska redakcija. Jak nam hlavni rukovoditelj vybudovi budinku hovoril, za ňoho tota robota predstavljala veľké vyvolanie. Po mne je najväkšie vyvolanie obezpečiť zvučnú izoláciu, že by bola na prilapjujúcim úrovňu za taký objekt, kde to primárne a normálne. Popri tým ide i stabilnosť objekta, vypatrunok, rišovanie všetkých detáľov, ktorý bar specifičný, od fasády, ktorá strukturálna i polustrukturálna, po nukašný interiér i instalácii, ktorý je bar zveľo, co normálno taký objekt i vymáha. Spomnúc by i, že na našej porti popri budinku bude vybudovaný i veľký parking, co barz značné jak za náš vožací park, tak i za zaňatých, ktorí konečno hodní bez problému parkirovať svoje prevozky, keď prídu na robotu.